Nie, nie, nie! Tam był most. Okej. Okay. Trzeba my dalej. Także tu mamy tu K9000 z którą byśmy mogli nakładać drewo. Ale je tu na tamten oni. Tak to. I jasne, idziemy naspäť do. Tam. Tak, tento si dáme na stredné klady. Ja najprv musíme odstraniť točňu. Alebo dlhé klady? Stredné klady. Stredná klada je za 3. A udám si dlhé klady za 6. Medium. Jasne, medium. Ale najprv potrebujem toto. Až... Nie. Aha, tento malé medium, tie sú aha, za 4. Tak dáme tento za 4. Čo ešte môžeme dať? S... Opravenské koleso. Takže to je všetko. A... Na tyč. Tak. A teraz ešte dáme druhé vozidlo. Áno, nemá naftu. Takže ja by som potreboval na tamto auto dať cisternu a to nahnať tankovať. Tak to ešte zvládneme. Koľko je? 10 minút. Dobre, takže to sa ešte vrať. Tak. Takže všetko dole. A... utility... fuel. Počkaj, tam potreboval. Dobre. Takže ideme natankovať. Fú, ale fičí. Štvorka plný. Teraz tuším to na dole. Trošku som to prehnal. Radšej si toto na tak... Full station. Dobre. No, dáme koľko pol nádrže? Či pol cisterny? To je mohlo stačiť. Vytoč.
Dobre. A chceme... A radšej 700. Dobre. Plná drža. No, už sa troška zabára. A ako to je lepšie? Ja tam by som zase musel tie sička tunel, lebo idem len tu jednu zakrutu. My sa tu natočíme. Na tráve najlepšie. Tak, rozbehni to, kamoš. A plný plyn. Super. Takže v pohode. Toč. Dlho, dlho nič. Dať zatača a potom zrazu sa chytia. A už ste v druhom jarku. Odstuna. Wow. Takže natankovať. Tu už ešte, že som zobral tých 700 litrov. Fúlad. Ešte neviem, koľko stál v cistane. Nič? Nie, 84 litrov. Dobre. Takže ja by som toto mal ukončil. Takže máme natankovanú túto 8-kolku. Tu no, ja si ešte prepravím to ďalšie auto. Toto by som mohol nechať cisternu, ja ho akurát doplním, cisternu. Prečo tam bude treba dotankovať. Čiže s týmto ja docvalam až hore. A ešte prídem s týmto. Jej, vlastne tento by mal mať lok. Aha. To. Tak. A tento má celkom šikovnú tento náves, že mi poviete tyrim. A dá sa to na chrbát. Takže tomto, na tomto by som viezol dlhé doklady, to má za 6. Na toto auto by som dal. To je takmer nemožné, aby zapadlo. No, takmer nemožné. Čiže to by som použil ako ťažné vozidlo. A to by som dal 3. O. 6 za 3 je 9, čiže vždycky jedno minus vyšší. Short. Nies. Tak len máme takto. A nie. Až sa mi trej...
Normálne si mi trailer tam nie, že by sme si nejaké auto odviezli. Lock, medium lock, short lock, trailer, utility trailer. Takže takto bude stačiť. Čiže tu naložím z trojky. Takže vlastne krátke klady sú trojky. No takže tam na tom by ti stačí tie stredné klady. Takže tu nadám stredné klady, tam dám stredné klady. To som nejak nezda. Je aj 3 a... áno, 4. Čiže tu nám mám 3, tam bude, tam budú... Tam ich bude 6. Dobre vrajím. Tento ich naloží... a lock, áno. Takže 6 a 3 je 9. Takže budem môcť odviesť 9 klád. Tým pádom s jedným tým vláčikom odblokujem. A tu nás ešte pozrieme. Čo to je za tým ostrom tu na? Nie je tam set. Ha! No a toto teraz naštartovať. Loader. Tak. Nie. No ako zodvihnem? Teraz ešte. Aha, už ide. Dobre. Tak to si to zloží na chrbát. A ešte to Ačko. Takto. Super. Sme zložení. Tieto strany. Tento je dosť vysoký, čiže pokiaľ by som ho zatopil až po komín, to by mi chvíľu trvalo. Takže ešte urobím taký malý prieskum. To som vravil, že tu na... Hneď musím ísť do... Tá je to. Tak to z kabiny to nevidno. Z kabiny vidno hovno. Takže to, keď sa pozriem bližšie... Takže... Takto, takto. Hm, je to dosť ďalek ten watch point. Ešte takto zvonku. Som tu. Stále rovno. A vím, trávu, vidím trávu. No a potreboval by som sa dostať až sem. Tam vyzerá, že... Áno, takto. Ja som tu na... Vidíte toto tu na, tak to mi ukazuje, že vlastne... A tu sa to stráca. Čiže možno...
Tam som mal ísť. No to vlastne takto prejdem na tento ostrovček. Jasne, a potom takto? Rovno trošku doprava. Tam je ostrovček. Aha, tu na. Spátky a tá je to. To je to. Toto už vyzerá ako hlboké. Jasne. Spátky a doprava. Nevidím trávu, to nie je dobré. Ešte za pravo. Toto bolo. Toto je. Tam už je to hlboké. Som ešte 100 metrov. Nie, to je hlboká. Čo sme prišli? A tu nejaký ostrovček. Aha. To je bludisko. Či? Tu na? Vidím tu vlajku, ale bojím sa i zrovna. Čo mi tu nové hovoria? Senzory hĺbkové.
56 metrovým, to by som nemusel prežiť. Ale nie. Tam to klesa veľmi prudko. Takže tam z tých stromov nejak. Tam som bol na tý. Okej, na. Pozastrom asi. Rozumnejšie. Takže takto. Tu je, áno. Žeby? Konečne? Super. Tam. Čiže mohol som... Počkaj, kde je ten... Jas. Mohol som, neviem, či som mohol ísť takto, po týchto strojčekoch, ale ešte ten jeden watchpoint. A vlastne to tam musí byť tiež nejaká taká cestička. Teoreticky to by som to mohol prebrodiť sem a odtiaľ to sem a sem. Skúsim ešte toto. No to je to by aj teoretické hammer prešiel. Ale to na úplne cestička super. Keby to išlo troška rýchlejšie. Zradná cesta. Kam tu idem? No, to ne. To sú... Či je rovno za nosom? Áno, a už vidím pevninu. A tam je... Tam vidím aj výjazd. Aha, tá je to vyzerá, že bola cesta. To som... Aha. To som videl... Som si myslel, že vidím už ostrov a to vidím. To na pevninu. To. No to som ešte pekne ďaleko.
No, vidím stromy. Ale to určite neprebradím. Jasne. To je moc. Čo je moc, to je príliš. A už to mal takto obísť? Vybijem si tento ostrovček. Aha, tu nás sú. Tu vidím pitčinu. Tak blízko, zároveň tak ďaleko. Yes, yes, a sme tam. Tak. A tým sme zakryli celú mapu, nie? Áno. Takže... Fú. Také malé jazierko, no. Čiže možno to na takto sa pretlačím a nejak vyslobodím hamra. A to na tak, ako som spomínal, že vlastne zoberiem tie dva nakladáky a naložím ich drevom, príjem sem, naložím ich drevom a prvý mlyn asi spravíme tento, potom tento a potom budem robiť to na tejto druhej strane. OK, tak ďakujem za vašu pozornosť. Dúfam, že tento prvý stream dopadol celkom dobre. Vyzerá, že no, v pohode. OK, tak majte sa krásne, píšte básne, lajky, komentáre, zdieľanie, ja sa na vás teším zase na budúce. Možno tiež už streamu. Skôr to vidím na klasické videá. OK, čaute.